No poď, chlapec môj, poď. Ale sa odráža to slnko do očí z tej budovy. Je to dosť nepríjemné. A znovu červená. To by som nebol ja, keby som nechytil všetky červené. Nič, neskočíš tam, musím zastaviť. Ježiš, to nemohla o sekundu skoro skočiť. V takomto čase? To jak je možné? Dúfam, že nebude žiadna havárka. Že ma pustíte, díky. Pustíš ma? Ďakujem. Toto sa mi nepáči. Takáto kolóna o takomto čase. Tam bude niekde problém. A už ho asi aj vidím, ten problém. Radšej pôjdem opatrne, lebo sa tu budú preraďovať asi hore dole. Tam je problém číslo 1. Díky, brat. Čo sa to tu deje? Vyzerá nepríjemne. Niekomu zhorela Felícia. Fuj, že to stále smrdí.
Yeah.